of my eyes on the things I've never done. Sheets are swaying from an old clothesline like a row of captured ghosts of old dead grass. There's never much, but we've made the most when I've come home. Vážená pani riaditeľka, ctený pedagogický zbor, drahí rodičia a milí spolužiaci. Dnešný večer je možno pre väčšinu ľudí tam vonku úplne obyčajný. Niekde tam, za sklom okien v tejto miestnosti, prebieha život úplne bez zmeny. Na červenej trubia nedočkaví vodiči, ľudia v baroch sa zabávajú a iní trávia čas doma s rodinou. Napriek tomu sme sa tu dnes všetci stretli a našli si čas. Napriek tomu sme všetci tu. A ako všetci vieme, nie je to práve náhodou. Nastáva totiž chvíľa, počas ktorej sa už naozaj oficiálne rozlúčime s bezstarostným životom dieťaťa a nastúpime na tú náročnejšiu cestu, tú vašu, cestu dospelého človeka. Dovoľte nám teda, aby sme vás privítali na slávnostnom odovzdávaní zelených stužiek nádeje a povzbudenia pred našou blížiacou sa skúškou dospelosti. Na tento moment čaká alebo čakal v živote snáď každý študent. A nie len my študenti, ale spolu s nami aj naša trpezlivá triedna profesorka a naši najbližší. Áno, hovorím o vás, rodičia. Teraz, ak dovolíte, si požičiam slova môjho obľúbeného speváka. Hovorí sa, že srdce je tam, že domov je tam, kde je srdce. Ale čo máme robiť vtedy, keď sú naše srdcia divoké a žiadajú si slobodu? A presne takí sme my, mladí, my študenti. Ale verím, že nech sme kdekoľvek, nech nás križovatky života zavedú kamkoľvek, bude všetko v poriadku a všetko bude tak, ako má byť. Pretože ste nás na ten život pripravili vy. Ani som si nestihol uvedomiť, ako rýchlo ubehol čas od toho dňa, kedy ste nás vyprevadili z domu, aby sme prvýkrát videli naše gymnázium, ktoré sa dnes stalo našim druhým domovom. Nesmelými krokmi a s veľmi malou dušičkou sme sa v jedálni našej školy stretli s novými spolužiakmi a spoznali našu triednu profesorku. Naše prvé utužovanie kolektívu na Martinských holiach dopadlo nad naše očakávania. Zo znamenia prebehli hladko. Boli sme pripravení na prvú skúšku nášho kolektívu, pasovací večierok. A netrvalo dlho a po našom vystúpení aj hodnotiaca komisia okamžite pochopila, že sme to práve my, ktorí si za originalitu a tvrdú prácu zaslúžia víťazstvo a spolu s ním aj sladkú odmenu. Tortu. Koncoročné výlety a opakované exkurzie sú pre nás najlepšie spomienky na celé štúdium. V prvom ročníku sme zorganizovali výlet do krásnej predvianočnej Viedne. Na konci roka, keď sa v Jasenskej doline sneh roztopil a slniečko hrialo naše červené líčka, sme sa vybrali na chatu, kde sme potvrdili našu skrytú kolektívnosť. Prvé spoločné noci a prvé ťažšie rána, keď jeden z nás mal oči zapadajúceho slnka a kedy sa čaj v kuchyni robiť nemohol, pretože práve tam, na poslednom voľnom mieste, na stole, spal Rišo. No zrejme sa mu spalo lepšie ako na zemi pri posteli, však Vlado. Druhý ročník, druhá, ešte krajšia predvianočná Viedeň, od ktorej neubehlo veľa času a prišiel venček. Bol to večer, ktorý by sme si aj napriek tomu, že vypadla elektrina v celom Martine, zopakovali ešte raz.
posledný januárový týždeň sme prežili na lyžiarskom výcviku na Kubínskej holi. Na konci roka sme sa vybrali do Terchovej, kde sme si vytvorili ďalšie pekné spomienky. Do tretice všetko dobre. Preto sme sa znovu rozhodli ísť na koncoročný výlet do hôr. Dohodli sme sa, že pôjdeme skolaudovať Bersonovú chatu v Nízkych Tatrách. Aj tento výlet bol výnimočný. Najmä preto, že sme sa už veľmi dobre poznali a náš spev a smiech bolo počuť dlho do noci. Neboli sme práve ukážkový kolektív, ale aj vďaka týmto momentom budeme na svoju triedu spomínať vždy s úsmevom. Dúfame, že mnohé zážitky si v pamäti spolu s nami uchová aj naša triedna profesorka. Nikdy to s nami nemala jednoduché, vždy nám totiž musela pripomínať, že sme jeden kolektív a preto by sme asi pravdepodobne mali ťahať za jeden koniec povrazu. Na našich výletoch si toho užila neúrekom a práve kvôli nám nespala celé noci. Ale aj napriek tomu tolerovala všetky naše výstrelky, vyhovela všetkým našim prosbám a podporila nás, aj keď sme si sami neverili. Uznávame, že to s nami nebolo vždy ľahké a sčasti aj preto dúfame, že takí žiaci ako my sa vám už do rúk nikdy nedostanú. Nie len preto, aby ste už nemuseli prežívať opäť to, čo s nami, ale zároveň preto, aby spomienka na našu triedu bola pre vás vždy neopakovateľná a jedinečná. Ďakujeme aj vám, pani riaditeľka, že ste mali vždy dvere otvorené nielen nám, ale aj všetkým našim novým nápadom. A že ste za nás bojovali práve tam, kde už sme my sami nemohli. Ďalej vďačíme profesorom a profesorkám, ktorí nás sprevádzali počas týchto náročných, ale zároveň krásnych 4 rokov. Vždy prichádzajú na hodiny s cieľom odovzdať nám vedomosti. Aj keď to nie vždy býva jednoduché. A to práve kvôli našim nemiestnym poznámkam, či nie zrovna zábavným vtipom. Naša lenivosť je ako číslo 8. Keď si ľahne, je nekonečná. A napriek nej sme to aj vďaka vám všetko dotiahli až sem. Za čo vám ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Drahí rodičia, bez vás by tu nebol ani jeden z nás. Stojíme pred vami a rozmýšľame, ako slovami vyjadriť našu vďaku. Sami seba sa pýtame, prečo nám práve teraz viaznú slová v hrdle. Možno to bude preto, že naše bezstarostné detské časy sa pominuli veľmi rýchlo a my už vstupujeme do vášho sveta, dospelých. Mami, spomínate si na náš prvý výkrik v nemocnici, na všetky tie básničky? Pamätáte si, že najlepšou knižkou na večer je Šlabikár? Spomínate si na váš strach, keď sme boli chorí? Kedykoľvek sme to potrebovali, vždy ste stáli pri nás. A vy, otcovia, pamätáte si, koľkokrát ste nám opravovali pokazené hračky? Na naše spoločné hry, ktorých sme vždy záhadne vyhrali? Na všetky rozprávky, ktoré ste nám povedali pred spaním? Vieme, že vašu ochrannú ruku nič nezlomí. Mami, otcovia, ľúbime vás. Chceme vám rovnako ako každý deň, i v tento výnimočný večer, povedať slovíčko ďakujeme. Za všetko, čo bolo, za všetko, čo bude. Dnešný slávnostný večer patrí nám. Preto na chvíľu zabudnime na súčasnú uponáhľanú dobu a skúsme si dnešný večer užiť naplno. Pokúsme sa na okamih zastaviť čas a užíme si tento slávnostný večer, aby sme naň mohli ešte dlho s úsmevom a možno aj s úprimnými slzami radosti spomínať. Ešte raz vám všetkým ďakujeme a v mene celej triedy vám prajeme príjemnú a ničím nerušenú zábavu. Vážené dámy, vážení páni, milí moji študenti. Tento deň zostane navždy zapísaný v našich spomienkach ako deň, keď sme spoločne stáli na pomyselnom prahu dospelosti a chystali sme sa spolu prežiť tento jedinečný večer. Váš večer, moji študenti. Sme tu dnes s vami, my, vaši učitelia, rodičia, starí rodičia a priatelia, aby sme spolu oslavili tento výnimočný okamih,
ale aj preto, lebo vieme, že nebude vôbec jednoduché zanechať bezstarostný život dieťaťa a vydať sa vlastnou cestou života. Zelená stužka, ktorú od dnešného dňa budete sedosťou nosiť, je nielen symbolom mladosti a nádeje, ale aj symbolom toho, že život vám dáva zelenú. Otvárajú sa pred vami rôzne možnosti a mnohé cesty a len na vás, ktorú si vyberiete. Situácie, keď budete musieť sami prevziať zodpovednosť za svoje rozhodnutia, preveria vašu dospelosť. Nie je vôbec jednoduché byť dospelý. A preto nezabudnite, že na svojej ceste nie ste sami. Vaši rodičia, ktorí vás doteraz láskou viedli a vychovávali, tu budú pre vás stále pripravení s otvorenou náručou aj naďalej vypočuť, poradiť či podať pomocnú ruku, za čo im patrí vaše obrovské ďakujem. Ste schopní mladí ľudia. Verím, že pri rozhodovaní sa o svojej budúcnosti urobíte krok tým správnym smerom a dostanete sa k vysnívanému cieľu. Prežili sme spolu 3 roky. Naše spoznávanie sa či spolužitie nebolo vôbec jednoduché, ale určite zanechalo v nás množstvo nezabudnutelných spomienok. Čas mnohé z nich vytesní a zostanú len tie, ktoré nám mali čo to povedať. Triedna, ktorá vás nutila hovoriť akýmsi čudným jazykom, ktorý sa vám vôbec nepáčil, či sa marne pokúšala zdokonaliť vaše telesné schránky na hodinách telesnej výchovy, neustále spomínala nejaký triedny kolektív, spolužiaci, prvé lásky, skutočné priateľstvo, úsmevné príbehy či obavy zo zlyhania alebo neúspechu. Naše triednické hodiny zo začiatku pripomínali skôr sedenia pedagogicko-psychologickej poradni či seriál Kriminálna ústredňa Pátra. Dlho nám trvalo pochopiť, že ani my sami nie sme dokonali, že vedieť sa vzájomne počúvať a tolerovať sa musíme naučiť. Dôkazom toho, že sa nám to podarilo, je určite dnešný večer. Vedeli ste vždy skvelo zabojovať, aj keď často, ako sa hovorí, v hodine 12. Čoho dôkazom bolo aj prvé miesto hneď na pasovacom večierku v prvom ročníku, keď sme spolu úspešne stokovali v parku, Paťo nás povozil na bielom Mercedese a vybojovali sme sladkú odmenu. Chcem vám povedať, že som hrdá na všetky vaše malé aj väčšie úspechy, ktoré ste dosiahli, či už športových, kultúrnych podujatiach, ale aj na tie chvíle, keď ste dokázali prekonať sami seba. Budem vždy s úsmevom spomínať, ako ste našli už v prvom ročníku na náš výlet asi najmenšiu chatku v Jaslenskej doline. Zdolali dvojhodinový výstup na Lisec a celú noc utužovali kolektív presviečaním Kataríny, aká môže byť kofola zradná. Aj naše spoločné aktivity plné adrenalínu, prevnených nocí, ale nevšetných zážitkov a hlavne spoznávania sa. Lyžiarsky výcvik a skúšobná jazda lesom, ktorá skončila nedobrovoľným výletom do miestnej nemocnice. Jazda na kolobežkách a vedúci, ktorý cestoval v čase a neustále menil program nášho výletu. Či otváranie sezóny ako VIP klienti na Biosonovej chate v Nízkych Tatrách mi zostanú dlho v pamäti. Nie je toho málo, čo by dnes stálo za pripomenutie si tento pekný večer, ale nechajme si niečo aj na pomaternné stretnutia. Toto všetko je len dôkazom toho, že nie je dôležité, aký dlhý čas sme s niekým prežili, ale čo v nás zanechalo. Máte pred sebou ešte jednu vážnu udalosť, a to skôr, ako sa za vami posledný krát zatvorí brána tejto školy, maturitnú skúšku. Som presvedčená, že ju úspešne zvládnete, je len na vás, ako zodpovedne sa na ňu pripravíte. Budem sa tešiť z vašich úspechov a držať vám palce. Veľa šťastia.
Cesta sa stáva cestou, keď po nej prejde človek. A cesty pre ľudí sú tie najúžšie. Dnes sme sa stretli na jednej spoločnej ceste, ktorá ale má mnoho iných cestičiek vašich. Cestičiek detí zo 4. A, my vás tak trošku voláme deti, ale zároveň ciest rodičov a nás učiteľov. Možno povedať postoj život. Toto je tá chvíľa chvíľ. Všetko pre túto chvíľu dozrievalo. Aj láska rodičov, ich starostlivosť, ich obavy, ale aj spoľahlivosť. Milí študenti, verte, mnoho vecí pominie. Pominú odpísané úlohy i spoločné zážitky. No stále viem a pevne verím, že vaše školské spomienky vo vás ostanú navždy. A že si budete s láskou spomínať nielen na svojich spolužiakov, ale aj na svojich učiteľov. Sme radi, že sme mohli byť vašimi sprievodcami v vašom vzdelávaní. Naša cesta ešte nekončí, ešte spoločne musíme prejsť k maturitnému zelenému stolu. A nezabudnite, že nás teda čaká ešte mnoho práce, ale jej plody budete žať po celý svoj život. Plaviciam ste veľkí, rastiete nám do krásy, ale aj do snov. Do snov o vlastných cestách, o plánoch do budúcnosti, do ktorých spriadate svoje ambície. A pre tento okamih je krásne to čaro možností, lebo vaše cesty majú možno ešte zákruty a možno vás čakajú mnohé križovatky a niektorí možno máte pred sebou úžasnú diaľnicu. Ale krásne sú práve tie možnosti, práve to možno. Pretože toľko možností ako dnes, ako teraz, v tomto období vám už život neponúkne. A preto ich využite. Vyberte si tú najlepšiu pre vás. Vykročte teda so zelenou stužkou na hrudi a nezabudnite, že zelená znamená nádej. A že táto zelená stužka by vám mohla byť sprievodcom do vašej úžasnej, nádhernej a perfektnej budúcnosti. Bol som požiadaný, aby som sa prihovoril v mene rodičov, tak dúfam, že nebudem tým stelesnením Cirmanovských dvoch príznakov stárnutia, to je neschopnosti udržať myšlienku a neschopnosti myšlienku opustiť. Tak mi napadá, že čo môže byť príznakom našej strednej generácie. Dúfam, že nie vôbec akúkoľvek myšlienku sformulovať, teda tá schopnosť, tak sa o to pokúsim. Čo som si tak pozrel, nejaké tie príhovory a veci, tak takouto úlohou rodičovského príhovoru by malo byť poďakovať, popriať a veľmi nezdržovať. Tak vás trošku sklamem, chvíľu vás zdržím, jednak preto mi to velí rodičovský pud. Nechcem tak rýchlo to svoje dieťa vypustiť do toho života, mám ešte tendenciu aspoň chvíľu zdržať, kým sa to dá.
A po druhé vás chcem trošku zdržať, lebo som prirodzene škodoradostný a keď vidím, že ste v tých holičkách a v tých topánkach možno prvýkrát v živote natiahnutí, tak mi to nedá, aby vás to trochu viac nebolelo. Pardon. Takže poďakovať. Ďakujem vám v mene rodičov, že ste nás zavolali na túto vašu párty a chcem veriť, že vám ju moc veľmi nepokazíme. Chcel by som sa poďakovať vašim pedagógom, že to s vami doklepali až sem, nevzdali sa napriek ťažkým ranným vstávaniam a veľkej nechuti sa opäť z očí v oči stretnúť s týmto tu a presvedčiť ho o tom, že vzdelanie má nejaký význam. Pre pedagógov môžem ich potešiť, že rovnako to funguje aj opačne. Takže decká majú tiež veľký problém ráno sa ísť do tej školy, to ste na jednej lodi. Potom by som chcel teda popriať. Takže teda, aby som to dokončil, prepáčte, nechcem zobrať papier. Čiže ďakujem pedagógom, že to s vami vydržali a že vás ešte chvíľku budú sprevádzať napriek teda tej nechuti, motivácie, výplatnou páskou a podobným záležitostiam. Nechcem vám radiť, chcem vám popriať. Život, zase keď už som hovoril o tom Zimmermanovi, má také rôzne fázy, ale môžeme ich tak nejako zlúčiť do takých dvoch. To je fáza očakávania a fáza sklamania. Tak ja vám prajem, aby vaše očakávania pozitívne boli čo možno najviac naplnené a tie sklamania čo najmenšie. Ak budú, tak vám sľubujem, že za vami ako rodičia budeme pevne stáť. Ďalej by som vám chcel popriať, aby sa vám v živote podarilo byť vyrovnaný, šťastný, vzdelaný. Šťastný kvôli svojej spokojnosti. Šťastie staviam nad úspech. Úspech nemusí plodiť šťastie. Môže. Vyrovnaný, pretože ste boli spokojní sami so sebou. Vyrovnaný s tým, aký ste geniálni, ale aj s tým, kde sú vaše limity. Aby ste nepatrili. No a vzdelaný, áno, lebo z týchto dvoch vyplýva, že aj šťastný blbec, ktorý sa má rád, je fajn, áno, pre neho samého, ale pre to okolie už veľmi nie. Tak ako člen toho okolia vám prajem, aby ste boli aj vzdelaní. A to, že ste na túto cestu nastúpili, o tom vypovedá aj to, že absolvujete snáď o chvíľu gymnázium. Aj táto skúška je vlastne také očakávanie a maturita snáď potvrdí, že to bolo správne očakávanie, tak ja vám k tomu držím palce. No, pred prípitkom. Keď som si vybavoval nejaké asociácie, čo sa Stužkovej týka, tak fanúšikovia slovenského popu mi odpustia. Nenapadla mi skupina Elán ako prvá, ale Karel Kryl. Neviem, kde mám svoj pohár, ale asi niekde tu bude. Výborne, perfektné. Ja, dobre, že ho nedržím, lebo ak náhodou zúfalstvo by som robil nejaké gestá. Šumivé víno piení a dívky oblékli si namiesto detských snení dospelé kompromisy. Tak tančí lásko sladká, potančí večer celý, ten bál je křižovatka. Dospielí, nedospielí. Ak dovolíte, ten posledný verš by som trošku vysvetlil. Tento bál je krížovatka, pretože odtiaľto už vedie taká ťažšia cesta, pretože za vaše detské rozhodnutia budete niesť dospelé dôsledky. Tak ja vám prajem, nech vám tie rozhodnutia vyjdú. My vám budeme držať palce. Na zdravie. Na zdravie.
de Paris couche sur ma chanson. À Paris, les amants s'aiment à leur façon. Les refrains que je leur dis, c'est plus beau que les beaux jours. Nebet, neskorý. Tento týždeň už tretí. Dobrý hlubačkovia, moji sa ani veci začíname. No. Dobre, takže nakoľko ma dneska Vládko Nemet naštartoval už od rána, napíšeme si písomečku, vidím, že papieriky skoro všetky máte. Máte? Dobre, píšeme. Ja nemám. Ani ja nemám papier. Ja nemám ani pero, mám Ja som chýbala. Požiavajte si, veď to není nič nové. No, od okna budeme. A skupina B, skupina Nemet. A skupina B, skupina Nemet opakuje. No. Čo? No, žiadne námietky môžeme písať? Ja nemám papier, ale môžeme písať. No. Dobre. Ďakujem. Dúfam, že vám nevadí, že kvôli Nemetovi budeme znovu písať. Takže A skupina, mám tu pre vás tento príkladík, odpíšte si rýchlo. B, no, dobre. No a B skupina, chceli ste si odpísať? Dobre. Vládko Nemet, tvoj príkladík. Ty si šikovný, nepochybujem o tom, že to zvládneš. Stihol si si odpísať? Samozrejme. Dobre, tak čo? Nestrácajte čas, píšte, dávam vám na to 3 minúty. Ozaj, a tak ma teraz napadá, tá nová kaviarnička, čo je tam v meste pri tej pasážke, kto tam už bol? No ja som tam bola, ale to je strašné. No veď toto. No ale vidím, že keď máte čas sa so mnou rozprávať, máte aj dopísané, takže dávam vám 10 sekúnd na dopísanie. A to som mal kedy stihnúť? 10 sekúnd na dopísanie a Ja som chýbala, ja vám to neodovzdám. Pavlinka moja, ty nemusíš odovzdať. Ty aj tak nezmaturuješ, tak na čo mi to budeš dávať, ja nepotrebujem tvoju písomku, prosím ťa. No. Dobre. Môžeme zbierať, či má niekto nejaké námietky? Nie je to už aj tak jedno, ako fakt. No veď vieme, Vládko, veď tebe vždy všetko tak dlho trvá. Či to len v škole? Nie, aj doma. Dobre. Takže, máme dopísané, hej? Dobre, Paťo, zbieraj písomky. No rýchlo, čo sedíš, som povedala, zbieraj písomky. Dík, Paťo, fakt. Paťo, a zdvihni Nemetovi pero. Áno, samozrejme. Dobre. Tašku si tam nech. Všetko. Nejaké otázky k písomke? No, neviem, asi už len mňa by zaujímalo, že prečo som bol zase ja jediný v tej skupine s ťažším príkladom. Ťažším? Vládko, prosím ťa, prečo hľadáš démonov tam, kde nie si? Paťko? No, že kde sú tie písomky ešte z pred pol roka, čo sme písali? Môj píščik, no počkaj, ja tu niekde mám. Reserve vzala minus 20 pekov. No. Aha, tu sú, no dobre, no rozdám vám ich potom. No ale keby ste mali taký dojem, že sú ako celé od kavy, tak zlý dojem, aj nebudeme o tom debatovať. Aha, takže takto to funguje u nás, hej? Keď ja niečo, tak hneď je z toho veľké divadlo, ale keď vy, tak sa ani nebáme, hej? Áno, Vládko, ale vidím, že očividne máš dosť energie na to, aby si tu rozprával a vyrušoval a diskutoval o čom čo ja, čo ty. Takže na dôkaz mojej veľkorysosti, poď k tabuli, Vladimír, poď. Ale tak zas až tak som to nemyslel, ja som... Môžeš si opraviť dnešnú písomku. Ale ja som len tak ako komentoval. Komentoval? Dobre, tak si píšem za 5, no. To sa bude ťažko opravať 2 5 na pol roka, Nemet. Ja nechcela by som niečo takéto dosiahnuť. No dobre, no keďže Vlado nám nič vecné nepovedal ako obvykle, tak ja poprosím nejakého maturanta nám vysvetliť, čo je pravdepodobnosť. Dominik. Poď môj.
Povedz mi, čo je tá pravdepodobnosť? No tak, pravdepodobnosť je hodnota určujúca istotu, respektíve neistotu výskytu určitej premennej. Pravdepodobnostnú hodnotu dajú rozličné premenné. Áno, ty si taký šikovný, Satkaj, som vedela, že na teba sa dá spoľahnúť, Satkaj si za 4. Dobre, utišíme sa, nebudem počúvať vaše hlúpe komentáre, Nemet. Lebo jediný som zase komentoval však. A tak ako Dominik nám povedal teóriu, no a teraz ideme na prax, vypočítame si príklady. Nemet, tabulík. Fakt, zase ja. Fakt, ako vážne. Nič? Dobre, píšem si, že Nemet dneska zase nebol normálny. No tak nič, maturant nejaký. Dominik, poď tabuľ, no. Čo by si spravil s týmto príkladom? Tu mi povedz. Tak toto by som asi vynásobil, to by som presunul sem, toto sa vykratí, no a vyjde to nejaký antisinus dačo. Antisinus dačo? A to vás kto učil? Však vy, pani profesorka. Hej, nebodaj. No dobre, no tak keď vravíte, že ja to tu nemám poznačené, že antisinus, no ale keď ja, tak dobre, tak si sadni, ja vám to všetkým vysvetlím. Takže, všetky tieto príklady sa počítajú na jednom a tom istom rovnakom základe, čo sa množín týka. A to, predstavte si, tu je množina pekných ľudí a tu je množina múdrych ľudí. A ich prienikom som ja. Rozumiete účivku, pampušiky moje? Čo? Ešte raz. Ako sa to počíta? Rádka moja, na čo sa pýtaš, keď nevieš? Krebo. Jaj, Kuchová! A ty čo tam zase žerieš? Počas mojej hodiny a ešte ma ani neponúkneš? No? Ty sa naješ, hej? Tak viete čo, ja tu vlastne ani nemusím byť, ja tu môžem všetko trestnúť, môžem sa na vás vykašľať, lebo ja už maturovať nebudem, ja už som maturovala a vy si robte, čo chcete. A viete čo, ja tak aj urobím, pustíte si film, odchádzam na obed. Vládko, ty si už doma? Mami, fakt, prosím, kašli na to. Ako bolo v škole? V pohode. Nejaké známky? Nie. Obed si mal? Áno. Poď, nachystám ti niečo, určite si hladný. Nie som. Vieš čo? Tak si chystaj všetko sama. To som si chovala. No. Čo? Jak? Koľko? 6 litrov. A kde? Dobre. Dobre. Ako vždy, hej? Jasné, tak to idem. Dobre, vidíme sa tam. Čau. Fúha, chlapci, tu na to ide o veľkom štýle. Mali chlapci skôr, taký zbombení. Chlapci, ja keby som vám porozprával, aký som mal dneska deň, jak zo zlého amerického filmu. Tak to sa dá vyriešiť iba veľmi rýchlo. No to, ako, nie to lichoti, že ste na mňa mysleli, ale ja mám zajtra školu a sa nemôžem takto zrušiť kompletne. No lebo my nie, my budeme asi domka setkať, nie? A čo? Už sa nebavme, ideš si dať, nie. No dobre, no. No tak na vaše svoje sekal si nebudem. Ani, ale toto
nebol žiaden likerik. Dobre, veď bude dobre, neboj sa, ako vždy, nie? Veď ale to mi hovoríte vždy, ako to dopadne. Počkaj, dáme druhé kolo, uvidíš, bude lepšie. Dajme ja do druhej nohy. Nebudeš predsa krývať, nie? To si piješ sám, chlapče zlatý. Vôbec. Vôbec. Tak môj, na to zajtra sú školu. Na zdravie. Ohoj, lesy. Noči. Cítim vôňu lesa a všetci zabíme sa. To nie je medlízač. Keby len ako škole. Keby len. To sa ani nebavme. To však ako vždy. Chalani. Na ďalšie kolo nejdem. Les amants de Paris couchent sur ma chanson. À Paris, les amants s'aiment à leur façon. Les refrains que je leur dis, c'est plus beau que les beaux jours. Fakt už zase. Pane Bože, to sú spoje. Ty kokos, to je dievča toto. Jaj, Bože. Počkaj, to čo sa mi tu deje? Bože, ja sa poseriem. A zrovna teraz to na mňa musí prísť. Ty kokos, to je žena, teraz to už nemôže nič pokaziť. Teraz sa už fakt nemôže nič pokaziť, ona je dokonalá. Ja sa poseriem, Bože. A zrovna teraz, keď idem až do Michaloviec. Pane Bože, to sú dobré 2 hodiny. Ja to nedám. Bože, čo by som si dal dneska na obed? Knedloj, přezelo? Ja neviem. No dobre, tak toto neudržím, ja to asi dám do tých basov, ešte, že tu hraje tá hudba. Dobre, 1, 2... Espumisa. Vaša posledná šanca pri nadýmaní. Takže dobrý deň, ďakujem, že ste prišli do našej zoologickej záhrady Bojnice. Dneska vám ukážeme nášho piškotíka, to je tuleň pasikavý, čo sme sa s ním naučili asi za rok. Áno, piškotík, poď ku nám, piškotík, poď, piškotík. Takže to sú len ľudia, peknú polohu dáme. Takže, piškotík, nájdem dničku. Nájdem fontánku, piškotík. Piškotík, nájdem dničku. Pekne. Čo sme sa naučili, také najľahšie triky sú... Dobrý. To je také... Napríklad triky s loptou, kde určite všetci čakáte. Piškotík. Dobre, takže prvé triky sú, čo sme sa naučili. Toto piškotík nahraj. Pekne. Piškotík. Teraz piškotík do vody. Piškotík. Takže náš tuleň pasikavý vie plávať až 25 až 30 km za hodinu. Je to silný plavec a počas toho sa naučil aj niekoľko grímas. Zlý žralok. Dobrý žralok. Dobre.
naspäť na bedničku. Potom je to dosť veľký jedlík, zjašiť tak až 3 až 5 kg potravín denne. Nie je to žiadna sranda. Takže teraz, čo sme sa naučili, sú nejaké práce s plutvami, zakývajú piškotík. Poriadne zakývajú. Pekne. Takže čo sme sa ešte naučili, čo je už také fakt, že piškotík, naštartuj auto. Šoferujeme. Pekne, jednotku zaradíme. Dvojku zaradíme. Pustíme hudbu. Áno, presne. Ako sa tvárime, keď pustíme hudbu v aute, v kabriolete. Pekne. Dobre. Stane sa búračka. Búra. Hambíme. Veľmi sa hambíme. Veľmi sa hambíme. Strašne veľmi sa hambíme. No. Takže, čo je taký fakt vrchol, čo sme si už mohli nacvičiť, je už také fakt, ale také poriadne. Je to sranda. A toto už je fakt taký kúsok, ktorý... Niekto sa ti páči? Ako náš piškotík je tiež samec, tiež má obdobia vrújí a takto. Nie je to sranda. Kto sa ti páči, piškotík? Keď už piškotík začne ku niekomu plávať, tak to už vyznáva veľké city, veľkú lásku ku ňmu. Piškotík, kto to je z publika? Niekto z publika? Vy? Slečna? Poďte sem, prosím vás. Pekné meno. Takže... Chceme pusu? Malú pusu? Veľmi veľkú pusu. Dobre, tak ukážeme vám tú malú a potom vám dá piškotík pusu. Takže piškotík malú pusinku. Malú pusinku. Piškotík, chceme si so slečnou. Piškotík, chceme si zaplávať so slečnou. Dobre, a piškotík, dáme to aj s tým, vieš, pražilkom. Pôjdete sa presne v šatni a potom si s ním zaplávame. V šatni, tak, to bude dobre, nebojte sa. On je dobrý. Áno, presne tu. No a teraz sa merí tu veci, takže ten kúsok, čo už má byť fakt taký piškotík. Kde si piškotík? Mr. Lova, na Mr. Lova, Mr. Lova, na Mr. Lova. She call me Mr. Bombastic, very fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Romantic, call me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Smooth, just like a silk. Soft and cuddly, hug me up like a quilt. I'm a lyrical lover. Don't take me thin or filled with my sexual physique. Jump me well, do me, don't mind, well, can't you tell? I'm just like a chicken into my shell. You put me under a spell with your couscous perfume. I love your sweet smell. You're the young girl who can ring my bell and I can take rejection. So you tell me go to well, I'm bombastic, very fantastic. Touch me on my back, she says I'm Mr. Romantic, very fantastic. She tells me on my back, she says I'm Mr. Boom, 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 bombastic. Čaute
babi, na dneškajšej hodine telocviku, takzvaného aerobiku. Dneska si dáme hlavne nohy a troška prepumpujeme bicepsy, hej? Tak sa rozcvičte na tých nohách poriadne, dneska im dáme teda zabrať. Takže hej, klasická rozcvička, troška ponaťahuj. Hlava, dobre to stačí. No, takže hudba, hraj. A ideme, pripravte sa. Poriadne, to musíš rozhýbať, cítite kolena, stehna, všetko. Ty tam sa neulievať, pridaj, ideme. A už to začína, už cítiš tú hudbu, ešte basy, ideš. Hodí sa na ten úroveň, a ideme. A ideme, a dávaj, a poď. A ruky na do toho, poradne, makaj, ten šup musí patkať na tebe. Poď, dávaj, ideme ešte, pridaj, a hlava, všetko, celé telo, pridaj ešte do toho, a dávaj, a musíš makať, 3, 4, ho, dávaj, šup, dávaj, dávaj, a ešte 3 sekundy, dávaj, do toho, ideš, a ešte dávaj, a obstredajte nohy, poďme, si tam, aby sa neumievaj, pridaj, dobre, a teraz dáme troška toho brukua. Pridaj tam! Poďte sa opäť nájdu, za to mi dáva! A teraz dáme všetko dokopy, ideme! Vydýchame sa! A ideme, hop! Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Dobre, teraz sa troška zrelaxujeme, dáme si takzvaný postoj bronzového koňa, smerne sa podrepneš, musíte držať ten správne všetko, hlava hore. Nedá zase na hovno. Poďte sa, toto je ukážková technika, babi. Poďte sa na ňu, ako kameň. Ešte chvíľku vydrž, ty nepopúšťaj. 2 tituly. A 3, 2, 1, stačilo, babi. No, keď sme sa tak makali, ideme ešte na tie 4 hamburgery v McDonalde majú zľavu. Dominik! Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Ale oni máme punčochy, nebližte sa. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Takže, vážené dámy a páni, teraz nastražte svoje zmysly, hlavne uši a oči a budete hádať, o aký film ide na základe našich krátkych scénok a kto uhádne, dostane aj sladkú alebo kyslú, uvidíme, odmenu. Zvlášť nebudú niečo žrať. Víte, čo to znamená? To znamená, že sme zase o krok před nimi. To bylo málo. Pelíšky. Málo žiť. Pelíšky. No tak na chlapče. Pelíšky. A komu ty prospiejete, co?
druhej strane? No, tu som niekde počula správnu odpoveď. Pelíšky. Správne, aj mám pre vás odmenu. Nech sa páči. Tri slova, obyčajné slova, netreba ľahý rám, pravý zaspa znova, hneď sa smútok schová, vyslopie tri slova, nie si sám. Správna odpoveď. Aj pre vás máme jedno zlaté jablčko. Áno, povedali ste to úplne správne. Páči sa jablčko. Popoluška to bola. Áno, bola to popoluška. Nech sa vám páči. Môžete povedať, páči sa. Áno, správne. Aj pre vás mám jablčko. Toto vyučím sa, páči sa. No, toto tiež nebolo také ťažké, ale poznajú to aj mladšie generácie, tak sa spýtam tejto krásnej slečny, či bude vedieť. Áno. A inak sa to ako ešte? Áno, správne, dávajte do jablčko. No, zdvihnite niekto ruku. Nezdvihnite, dobre? Ide rovno za nosom. Viete, aký to bol film? Titanic. Správne. Na kone! Utekajme!
Hej, Hanka moja, kde si? To je veľmi známy film, tak sa idem aj tu dopredu opýtať, nože či viete, aký je to film? Pacholípsky zboj. Úplne presne. Nech sa páči, aj pre vás jablčko. Baby nebude stát v koutě. nepotrebujete, tak vám dám nápovedu, že je to obľúbený film všetkých žien a preto ja sa teraz pýtam nejakej dámy, ktorá mi odpovie, čo to bol za film. No teraz nepíte. Áno, aj tak sa dá povedať. Nech sa páči. Pre vás mám najlepšie. This car could be systematic, hydromatic, ultramatic. Why could be grease lightning? Grease lightning. Get some overhead lifters for marijuana. Keep talking, keep talking. Presne tak. A vy už máte jedno jablčko, to znamená, že dostanete druhé, sa môžete s manželkou podeliť, nebude smutná, nech sa páči. Takto, takže toto budú naši doktori. Takže budúci biznismeni, alebo biznismen, najlepší ITčkári, psychológovia. Ďalej sa vám predstavia naši ekonómovia. Najlepší právnici na Slovensku aj v zahraničí. Sportovci. Najlepší pouličný umelec. A na záver tí najdôležitejší učitelia.
To, čo sa tento raz odohralo v súdnej sieni, prekvapilo všetkých. Ona a oni. Ona nechce oných a oni nevedia žiť s onou. Ona klame. Oni nie jak ona, lebo oni žalujú onu a ona sa musí brániť. Ona vie, že oni sú ako ona, keď bola onou. Oni tušia, že ona aj oni sú vo vzťahu, kde verí len ona. A oni nie. Čiže oni chcú, čiže ona, chcú, aby ona nebola jediná pri koryte. Ona podozrieva oných, že oni chcú niečo vytiahnuť na onu. A ako sa to celé vyondí, uvidíte práve teraz. Ja som že nevravil, nech to nekúpeva. Nejdeš takéto veci. Kde je zase ten sudca? Neviem asi. Si počkáme zase. Všetko mám Ja. Prajem pekný deň všetkým prítomným, aj duchovne prítomným. Vážená obžaloba, vážená obhajoba, vážená cibuľa, asi tak 4 kg. V zmysle zákona 814, paragraf 93, odsek 32, 16 deleno 47 x 2, písmena C, pododsek 478, 115, zo zákona 14 delené na 2, vynásobím 4 a pripočítam číslo, ktoré som myslel na začiatku a započítam polovičnú dĺžku pravouhlého trojuholníka a viem, že v kúte stupny izby je 41 stupňov. Zahajujem polnočný súd v procese Katarína B. Rodina Klamlivá kontra štát Slovenskej republiky, združení predsedníctvom 4. A triedy. Môžete si sadnúť. Vy obžalovaná, vstaňte. Ste si vedomá obvinení, ktoré na vás boli stiahnuté v zmysle zákona 115, paragraf 64 a tak ďalej a tak ďalej. Odpovedajte zreteľne. Áno. Dobre. Takže, vážená žaloba, začnite. Takže, vážený súd, podávame žalobu na Katarínu B, samozrejme, v zmysle zákona 115 a tak ďalej, z dôvodu presadzovania šikany, rasizmu, no a samozrejme nespravodlivého hodnotenia žiakov. Preto samozrejme žiadame súd o splnenie nielen našich podmienok, ale aj o vyžadovanie odškodnenia v hodnote 2 jednotiek s váhou 2, a teda s váhou plného a celého modulového testu z nemeckého jazyka, a to pre všetkých študentov a členov triedy 4. A nasledovné podmienky prečíta kolega. Vaša ctihodnosť, žiadame súd, aby vyhovel obžalobe a nariadil Kataríne B, aby bezodkladne a bezpodmienečne splnila následovné. Príchod študenta do 8:10 sa nepovažuje za neskorý príchod. Práve naopak je odmenený pochválou za to, že študent predsa len nestihol včas. Ospravedlnenky nie sú vyžadované, nakoľko už nikto z nás nepociťuje potrebu chodiť poza školu. Sme už predsa dospeli. Jedenie a pitie cez hodinu nie je zakazované, ale naopak povinné. Veď pitný režim a pravidelná strava sú pre život nevyhnutné. Po štvrté,
Chodenie do bufetu cez vyučovacie hodiny je samozrejmosťou, nakoľko pri všetkých maturantských starostiach je neprípustné, aby študent 4. ročníka čakal celú prestávku v rade. Po piate, prezúvanie sa nie je adekvátne, ba dokonca zakázané z dôvodu absencie podlahového kúrenia v našej škole. Po šieste, káva, čaj a iné nápoje z automatu na prízemí sú pre nás maturantov zadarmo. Predsa nám nebudete pridávať výdavky, keď si musíme šetriť na vysokej školy. Počúvajte, pani riaditeľka. Ďakujeme. A aj teraz, riaditeľské voľno od dnešného večera už nie je zriedkavosťou, ale naopak pravidelnou odmenou za snahu a tvrdú prácu. Ďakujeme. Ak sa pri skúšaní nikto nehlási, prosím vás, znamená to, že všetci všetko vedia a teda nie je ďalej nutné sa pýtať, či vyvolať nedobrovoľne a ak sa predsa len niekto prihlási, je automaticky ohodnotený známkou výborný za odvahu a obetavé správanie. Po 9. Tak ako profesor nepozorňuje študenta na chyby, ani študent neupozorňuje na chyby profesora. Nech si len profesor aj naďalej myslí, že je múdry a že má vždy pravdu. Po 10. Po 10. Rozprávanie sa na hodine nie je v žiadnom prípade považované za vyrušovanie, ale za pútavú debatu k danej a preberanej téme. Po 11. Ak je nejaký zo študentov nervózny a nahnevaný, predseda triedy profesora vopred upozorní, aby daného študenta zbytočne nedráždil. Verím, že Jakub vie, o kom hovorím. Ďakujeme za túto pripomienku. Po 12. Študent má výhradné právo ignorovať profesora, ale pokiaľ to nie je nevyhnutné, nepoužíva fyzické násilie. Sme predsa humanisti, teda väčšina z nás je pán sudca. Po 13. Ak do triedy vstupuje akýkoľvek člen pedagogického zboru, študent ho pozdraví decentným kývnutím hlavy. A ak má na to náladu a chuť, zloží aj nohy z lavice. Po 14. a ako posledné, triedna profesorka Katarína Barbiereková je povinná najneskôr do 14 dní vybaviť, aby lavice v učební nemeckého jazyka boli jednej a tej istej veľkosti. A to samozrejme veľkosti korešpondujúce s výškou priemerného dospelého človeka. Chalani už majú dosť sedenia 4,5 cm od zeme. Toto sú závažné obvinenia a veľmi vážne podmienky. Nuž, preukážte súdu nejaké dôkazy alebo svedectvá. Samozrejme, vaša stíhodnosť, preto by sme radi predvolali nášho prvého svedka, respektíve prvú svedkyňu Záhoru Barbarskú, ktorej práve meno muselo zostať utajené v rámci prísnych pravidiel programe o ochrane svedkov. Dobrý. Mami, čau, hoci, možno v telke. To asi nebude možné, tento súdny proces je tajný a je súkromný, takže žiadne nahrávanie kamerami nie je povolené a žiadny súdny proces nebude odvysielaný. Takže poučujem vás, budete na súde vypovedať pravdu, nič len pravdu, nič okrem pravdy a pohovoriť len celú pravdu a žiadne tajnosti nezamlčať? No tak ako samozrejme, ale som si kúpila nové šaty a neviem v telke a tak teraz ja neviem, čo mám akože. V tom prípade obžaloba začnite. Prvé spolu. Takže, pani Barborská, je pravda, je pravda, že ste študentkou gymnázia Viliama Paliny Otota v Martine? Nepriznávam sa, ale áno som. Takže súhlasíte, áno? Dobre. No dobre. Povedzte mi, je pravda, že k vám
Katarína Barbieriková, rodená klamlivá, od prvého dňa štúdia chovala zášť? Námietka! Navádzanie svedka. Pripúšťa sa. Pán žalobca, pokladajte svoje otázky bez psychického nátlaku. Prepáčte, súd, tak samozrejme. Tak inak. Pani Barborská! Je pravda, že ste mali od prvého dňa štúdia zlé pocity z Kataríny B? Námietka! Pocity svedka sú irelevantné. Nás to záleží. Vyhovuje sa. Pán žalobca, toto je moje druhé upozornenie. Ešte raz vás napomeniem a budete platiť poriadkovú pokutu vo výške 3000 eur. Námietka! Zamieta sa. Ak by som teda mohol pokračovať. Pokračujte. Rád budem. Takže, pani Barborská, inak. Povedzte mi, tu napred súdom, čo sa dialo a ako prebiehala vyučovacia hodina dňa 26.3.2015 od 6. minúty a 16. sekundy? Ako bol ten dátum? 26.3. 26.3. Počkaj, áno, spomínam si, tá osoba ma nazvala začiatočničkou a rozhodla sa, že mi bude dávať dokonca aj iné známky, iné váhy, všetko, akože to bolo prípustné, hej, ale vtedy som si udala, že mám vlasy na inú stranu a to už bolo akože neprípustné. Fakt. To je otrasné, naozaj. No neviem si predstaviť, že by niekto tu z prítomných bol vo vašej situácii. Ale nebojte sa. Tu, na tomto mieste vám už tá žena nemôže ublížiť. Len pokračujte, ako to prebiehalo ďalej. Tak pamätám si to tak hlisto cez tie slzy a tie traumy a takto. Ale aj napriek mojim prosbám proste ma vyvolala a donútila stať z tej lavice. Potom som ďalej odpovedala z toho hrozného predmetu, fakt je otrasný akože. Z toho hrozného nám predmetu. nemusíte hovoriť, to tu všetci vedia. A ohodnotila ma známkou 2, čož bolo ešte OK, hej, akože nečazujem sa. Ale potom mi povedala, že tričko, ktoré mám na sebe, absolútne neladí so vzorom, ktorý som mala na ponožke 2 cm presne od môjho kotníka. A akože podľa najnovších trendov dobré, ale ona si to nemyslí, viete, ako ono je tak. Okay. Pane Bože, keby to súd nezakazoval, hneď tu vás poľutujem, ale je to jasný prípad šikany. A... Nezvládam, fakt. Pokoj. A nespravodlivého hodnotenia tvrdo pracujúcich študentov. Ja nemám ďalšie otázky. Námietka. Zameta. Tak potom omietka. Zametá sa. No, poriadne. Poriadok v súdnej sieni. Žovka, tu máš ešte kusok. Ešte tam, potom nohou. Pridajú ti Žovka. Ešte potom, tam to zober poriadne. Takto to bordeli sa nedá pojednávať. Teda, ako som povedal, jasný dôkaz šikany a všetkých nechutností. Nemám ďalšie otázky. Súd predvoláva Boženu Kundeláčkovú. Čo nám viete povedať o obžalovanej Kataríne B? No, ako by som to povedala. Pani profesorka je fakt skvelá baba. To by ste fakt neverili, aká je tá kočka super. Úplne najlepšia profesorka na svete, ako si fakt viem predstaviť. To je zmanipulované. Je vám hamba? Námietka! Súd? To, že si nevie predstaviť lepšiu profesorku, predsa ešte nič neznamená. Napríklad, keď si to vezmeme z mojej strany, to, že ja si neviem predstaviť mačku jazdiacu na slonovi, ešte neznamená, že fazujový prívarok nie je pes! No do pekla! Toto som fakt nerátal s týmto, mali sme tušiť, že nás vyťahne práve toto. Mami, z tohto sa nevyhrabú. Námietku uznávam, pán obhajca. Sláva. Pokladajte jednoznačné otázky. Áno, samozrejme, vaša ctihodnosť. Tak teda, pani Kundeláčková.
čo viete povedať o profesionálnom prístupe k študentom? Tak to je úplná otovka. Kaťa je fakt super, naučí, vysvetlí. Dobre hovorím, nie? Áno, dobre hovoríte. O čom to hovoríte, prosím vás? Však veď, ako sme sa dohodli, nie? Vy mi dáte 500 000, ja ju tu vynachválim. No však ako u vás Vaša cieľnosť, ja absolútne neviem, o čom svedkyňa hovorí. Vážne? Nemám ďalšie otázky. Tak to som dal. To je všetko? Čaute, chaloši. To je paródia toto. Vaša cieľnosť, radi by sme predvolali nášho druhého a zároveň posledného svedka, Desideru Vyšvácanú. Dick, čaute. Čau môj. Pane Bože, toto čo je? To zas bude. Pani Vyšvácaná, je pravda, že ste Rómka? Dick, a nevidíš, aké kapučinko som ja, more? Takže ste Rómka. Je pravda aj to, že ste dostala jedinú 5 z celej triedy a to len preto, že ste Rómka? No, ako ja sa to inak neviem vysvetliť, ako jasné, že za to iba, že som čarná, ma nespravodlivo hodnotím. Čo som blba, nie? Hej? Samozrejme, že nie ste blba. Tak by ste sa predsa nedostali na výberovú školu. Ale späť k meritu veci. Takže jediný možný dôvod vášho prospechového hodnotenia je vaša farba pleti, áno? Ako, môj názor, ale čistá rasistka, ako ja som lepšia ako na 5, určite. V tom prípade nemám ďalšie otázky. A počkajte, som ešte neskončila, ste mi povedali, že sa môžem posťažovať, tak idem sa posťažovať. Pán sudca, Fico už není to, čo býval, moje deti nestíhajú už kradnú toľko pridávky, ale ako, ja neviem, čo ste viete robiť. Toto je hrubá neúcta k súdu. Obávam sa, vaša výpoveď o súdu skončila. Opustite súdnu sieň. Dick, ty, ja sa môžem na to, vieš čo? Ty kokos. Nuž, teda prítomný staňte. Ináč by som si nechal rozsudok prejsť hlavou, ale ešte mám golf s pánom Kaliňákom a Bašternákom, no tak poďme rovno k veci. V mene Slovenskej republiky vydávam rozsudok. Vážený prítomný, aj duchom neprítomný. V mysle zákona 420, paragraf 69 a tak ďalej. Súd rozhodol, že Katarína B., rodená Klamňová, je vinná v plnom rozsahu a zároveň jej súd nariaďuje splnenie všetkých podmienok uvedených obžalobou. A takisto jej súd nariaďuje zabezpečiť odškodné všetkým študentom triedy 4A v hodnote 2 jednotiek z nemeckého jazyka z váhou 2, a to tak, že musí toto odškodné poskytnúť do 30 dní. Voči rozsudku nie je možné podať odvolanie. Ďakujem, súd sa skončil. Áno, aj dnes sa ukázalo, že dobro a nevinnosť môže zvíťaziť nad korupciou a monopolnou vládou. Študenti si podmienky poskytnuté vďaka súdnemu procesu vychutnávajú dodnes. Sú šťastní a plní životného elánu. Vďaka takejto nefalšovanej spravodlivosti sa im konečne vrátil do života úsmev a radosť. Percento samovrážd rapidne kleslo pod 15%. Katarína B., rodená Klamlivá, bola nútená splniť podmienky a poskytnúť odškodné. Dodnes sa z toho nevie spamätať. Všetci jej právnici záhadne zmizli a ich rodiny tiež. Dodnes žije rovnakým životom a naďalej vykonáva prácu profesorky na strednej škole, ale už pod drobnohľadom, aby sa už nič také
ako jej spôsoby, ktoré boli v rozpore s fundamentálnymi ľudskými právami, aby sa nič také už nikdy nestalo. Ako sa hovorí, keď Vendemín slzy roní, každú prácu zajac honí. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Užite si večer. Ja by som sa nespoliehala na to, že to dodržím 30 dní, mám predsa rozmyslenie. Kým nadobudne pravoplatný Papier nesie všetko. No, ak je nejaký zo študentov nervózny, nahnevaný, ani sa ho nič nepýtam. Pýtajte sa Jakuba, že či... No my sme sa ho pýtali, on súhlasil. ...sa dovolím niečo spýtať. A kedy si ty nemohol piť na hodine? Jesť, čo to... Ale všetci, nielen ja. Aha, no veď za tým. Všetci. Ty My musíme jesť, nech si Ty nebojuješ za práva všetkých svojich. Samozrejme, ja som charakter. Ešte podpis pani riaditeľky. Ale nie, ty si už využil. A ja som nebola súdená. Ale môžete byť. A keby som tam dala 3 krížiky? Nie, pekne podpis. On sa zíde ešte na ospravedlnenky a tak. Ďakujem. Time to
lístok číslo 2. Červená dvojka. Nefalšovaná červená 2. Podobá sa. A vyhrávate prerastenú salamu. Rába vyšíva, cerálne, nízkotučné, tak to môžem. Vyhráva číslo 3. Červená trojka. Ale ak nemáte doma psíka, nepočí. Vyhrávate sušenky na večer alias psie sušenky. Vyhráva číslo 32. Červená 32. Červená 32, hej? Môžem ísť ťahnuť? Môžeš, nech sa ti páči. Zelená 42A. Úlohou. Môžete skočiť tu na spodia a máte let padákom. Tak si môžete zobrať aspoň suvenír. Andrej Brož. Ačko to je hlavička, všetko presne spočíta, presne vie, kde ušetrí, no s láskou k ľudské nešetrí. Eduard Buc. Edko to je geograf, všetko vie a my sme z neho bav. Pozná štáty, hlavné mesta, nezmetie ho žiadna cesta. Pavlína Čavojcová. Pavla to je hviezda, ktorá sa ti nezdá. Úlohy si robí, odpísať však nedá, keď si ju nespravil, tak ti treba. Adrián Cesnek. Cesňa spoznáš podľa žltej bundy a širokého úsmevu, nevyhne sa ale nikdy nejakému prúseru. Dominika Fabianová. Dodak kradne atlasy, určite však nechcene, každý sa s ňou zasmeje a všade tam, kde príde, dobrú náladu zaseje. Radka Gerátová. Radka radšej ticho je, aj keď veľmi veľa vie, smutné očka stále má, keď však Vladka uvidí, hneď ho objíma. Natália Kavická. Naša Naty veselá je, kým ju niekto nenaštve. Vtedy ide sranda bokom, stádo bíkov rozoštve. Má vždy super nápady a všetkých nás zabaví. Kristýna Kluchová. Tretia noha je jej spoločník, jazdí opatrne kýka, vykričník. Na slova si bacha dávaj a s jej citmi sa nezahrávaj. Dominik Kornhauser. Dominik je tichúčko, väčšinou nič nepovie, každý je však ohromený, čo on vlastne všetko vie. Na matike hviezdi vždy, a to nie sú žiadne lži. Ferdinand Kráľ. S Ferďom treba vždy len dobre, netreba s ním súperiť, ak sa nechceš slovne byť. Inak je to dobrá veľký, poznáme ho už aj z telky. Veronika Kucháriková. Veronka je naša spása, spoľahnúť na ňu vždy dá sa. Všetko zistí, vybaví, keď ju to už poriadne nebaví. Keď raz bude doktorkou, pomôže nám s každou chorobkou. Richard Lacek. Rišo, ten je riadne číslo, konkrétnejšie devina. Jemu ide každý predmet, no najlepšie slovina. Lucia Rizuchová. Ľudský výbuch smiechu pozná každý, zapamätať si ho chceme navždy. Míri úsmev a bon vlasy, ešte krajšia je, keď šaty dá si. Dokonca aj veštiť vie, no niekedy je to aj nevíde.
Vladimír Német. Vladko, ten je sveta pupok, kde ho vidíš, tam je zmetok. Vždy ho všade počuť treba, rozosmeje však aj teba. S ním sa predsa nedá nudiť, ani plakať, ani smútiť. Marek Ostapčuk. Marek to je triedny technik, z Ukrajiny prichádza, keď je niekde veľa káblov, vždy ten správny nachádza. Šikovný je veru tak, v triede ho má každý rád. Matúš Pandula. Matúš to je veľký silák, stále cvičí, riadne maká a babina svoje svary láka. Rád sa háda, len tak zo zvyku, no nedáva to žiadnu logiku. Jakub Rusnák. Kupko má rád všetkých ľudí, autority ale nie. Na to, že je systém zlý, vždy argumenty zoženie. Má však srdco veľké moc a každému je tu na pomoc. Michelle Šmitová. Michelle to je duša čistá, každému by pomôcť chcela, ale to je na ňu veľa, všade radosť rozdáva a všetkým dobrú náladu dodáva. Patrik Sobol. Paťo to je hlavička, najviac mu sedí informatická storička. Šikovný je však aj s drevom, krásne veci vystrúha si s úsmevom. Jan Struharňanský. Janko to je športovec, vie hrať hokej, jasná vec. Fyzika mu ide skvelo, učí sa ju rýchlo, smelo. Simona Štípalová. Simonka je super baba, nevydrží dlho sama. Na Denisa pozor dáva, nedá si ho ukradnúť. Aká veľká je jej láska, môžeme len ľahko uhádnuť. Kristýna Valkovská. Kika sa skáče sem a tam, objatia nám rozdáva, keď si niečo zaumieni, tak sa nikdy nevzdáva. Barbora Záhorská. Barča to nie je len pekná tvárička, ale aj super tanečníčka. Všetky naše tance vymýšľa a nikdy sa nevzdávala. Martina Zuziaková. Blond otienie, to sú jej vlasy, horný turiec sa nám hlási. Osobnosť silná sa v nej skrýva, vždy s ňou ale sranda býva. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much, I held your hair back when you were throwing up. Co? Všetko mám. Maťka, poď na bože. Pardon, a čo si všetko chcela som niečo zavadzať?
častučko má, to je šampanské. Rozprávky. Poď sa. Šiame sa. Už zdrava zase kole. A čo bude? Aj tak sme stále frajeri. Nie, nemôž, pozor nás, poď medzi nás. Keď som ho tam videl na tej fotke a ty ma. Išiel. Dobrý šampú za to na natáčanie. Stále frajeri. Ďakujem. Aj tak sme stále frajeri. Posuňte sa rovno. Aj tak sme stále frajeri. Ale tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí frajeri. Každý úsmev, tak nesmí. Aj tak sme stále frajeri. Ďalší bránic. Úsmev, že tak nesmí. Aj tak sme stále frajeri. Ja jestem obiecie, ja się Aj tak sme stále frajeri. Tak sme stále frajeri. Stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Stále tí istí frajeri. Krásky úsmev, že tak nesmí. Aj tak sme stále frajeri. Dopýta prosím, ja to nejde pýtať. Tak sme stále frajeri. Frajeri, aj tak sme stále frajeri. Ale pani Kariadne, videla tak jemne, to myslíte tak celej síly. Trošku sa rozosmiať. Ale tak sa riadne. Po čase okno otvorím a všetky fotky vyhodím a Facebook je tam. Kysičiarov odjedím, hračky najskôr zabalím, do krásny celom vyberám. Janko Struhárňanský, kuriatka. Zniesla slipka vajíčko. Jedno? To je máličko. Zniesla druhé vajíčko. Aj to bolo máličko. Keď ich bolo 12, pane, sliepočka si sadla na ne. Sedela a sedela, až raz prišla nedeľa. Škrupiny sa popúkali, kuriatka z nich vykúkali. Potom prišiel pondelok a už si na dvor kočka vedie 12 žltých kuriatok. Julia, ideme na vás všetci, ideme na, hej, hej! O chvíľu! Ešte! Po staré, ale
Myslíš to